Ja som bol na tom koncerte a takto to mne to nešlo. Hej. A hovorí, dúchal som dostal a povedal si, že nespím. Jeden, dva. Kto povedal, že rock show mám najradšej, to ma celkom zaujímalo. Ale áno, rock show. Ako ťažké je nemať rád svoje vlastné dieťa, lebo dieťa svoje so svojimi kamarátmi je vymyslené. My sme vlastne rock show vymýšľali ako taký malý vidiecký slovenský rockový festival spolu s chalanmi, ktorí v tom čase hrávali vo Vrábloch v rôznych rockových kapelách. Keď som si pozeral teraz históriu rock show predtým, ako sme začali robiť tento rozhovor, tak som sa trochu pripravoval, to je pravda, aj keď to bežne nerobím. Tak som zistil, že v tom čase to rockové podhubie vo Vrábloch bolo zhruba 17 kapiel. V tomto malom 10-tisícovom meste tie kapely potrebovali žiť, hrali po pivniciach, my sme im dávali aj mestské skúšovne potom, aby bolo kde, aby bolo o čom. A tak sme sa dohodli, že aby si zahrali na väčšom pódiu pri kvalitnom zvukárovi, pri povedzme inej organizácii, ako keď si samé kapely robia koncert, tak sme si povedali, že spravíme rock show v Ráble a že to bude festival, ktorý bude pre tieto vrábelské kapely a pre ich kamarátov, pre ktorých oni hrávali koncerty, s ktorými oni hrávali a že im proste hodíme lano a na revanš možno naše kapely dostanú lano od svojich kamarátov. A to je, my keď sme robili rock show na začiatku, tak sme ho vlastne aj tú dramaturgiu, ak sa vôbec dalo hovoriť o dramaturgii, tak sme ju robili práve s týmito našimi kapelami a to bolo na tomto pekné, že sa žilo skupinovo, že sme sa veľa rozprávali, veľa sme sa smiali pri tom, ako fajn robota. No a potom je ťažké povedať, že je nejaký iný festival, ktorý by som mal radšej ako rock show. Nepamätám. Nie, takto. Ja som nastupoval na mestský úrad na to oddelenie kultúry v roku 91. Bolo to v lete, takže je isté, že v 91. roku to nebolo. Hneď sme začali s chalami robiť, ako robil som pre nich koncerty a podobne. Predpokladám, že niekedy v 92. za mnou došiel Ľubo Korčok z kapely Ens, že chcel by som, Juro, urobiť taký koncert pre našu kapelu a vieš, hrával som pre veľa nitrianskych kapiel a ja mám pocit, že im treba ako to vrátiť, že si zahrajú vo Vrábloch. Že či by som to mohol urobiť. No a jasné, že mohol. Vyšli sme si v ústrety navzájom. No a vtedy tu hralo nejakých, ja neviem, možno 7, možno 8 kapiel, okrem teda Ensu. A zväčša to boli, musím povedať, nitrianske kapely. Myslím si, že už vtedy u nás hral Desmod s Kulím. Mám niekde fotografiu, to ešte bolo so Stanom Palakem, tuším sa volal ten chalanisko, výborný gitarista. A to bol ten úplne prvý Desmod. Mám ešte fotku, kde Kulí je v takých krátkych nohaviciach s dlhými vlasmi. To ešte niekde mám. No a práve po tomto koncerte my sme si vlastne sadli, lebo nedopadlo to najlepšie. Takto bola to veľká zábava, bola to veľká sranda. Chalani si výborne zahrali, hej, aj sa niečo vypilo, takže fakt dobrá nálada. Len tých ľudí dole pod pódium bolo málo. A ja som ten koncert ešte nerobil, ja som len poskytol priestor Ľubovi. A vtedy sme si s Ľubom povedali, že takto to nejde, že je to škoda. Tam bol kopec dobrej muziky, kopec výborných muzikantov, ktorých v podstate nikto nevidel. Tak sme si povedali, že vyskúšam to spraviť na budúce. Ja zorganizujem to, spropagujem to, ja ako myslím teraz mesto, aby som nehovoril o sebe ako o osobe, že dáme hlavy dokopy a skúsime si pomôcť navzájom a že by možno malo význam to nerobiť vnútri v kultúrnom dome, ale urobiť to vedľa na starom ihrisku, kde to bude verejnosti prístupné a možno dať vstupné, vtedy sme ho dávali, myslím, na úrovni 20 korún a hneď sme išli o 2 dní, myslím, a bolo to tak, že 20 korún na 2 dní bolo vstupné. Čiže vlastne symbolické, aby ľudia mali záujem dojsť a aby to videli. Hej? A to bolo prvé rock show. Takže teraz neviem, či to bol rok 92-93, 92 bol ten Ľubov koncert a hneď v 93. zdá sa mi, že to dlhšie trvalo. Prvé naozaj záznamy, ktoré máme, a myslím si, že to je veľmi reálne, že sa nám to časovo posunulo, tak neviem, či to nebolo až v roku 98,
alebo 99. No a vtedy stali na pódiu všetky tie vrabelské kapely, ktoré už mohli stať na pódiu, že už mohli zaujať publikum, už to mali tak nacvičené. A hrala tu napríklad vrabelská legenda Kiddy. Ale už vtedy hrala aj ich nasledovnícka kapela, oni sa tak prelínali, Januárové prekvapenie. Vtedy ešte hral na pódiu aj Bobak s kapelou Sandy, ktorí už potom v podstate takisto ako išli svojimi životnými cestami, takže ako kapela sa rozpadli. Ens už hral Sedativum, to boli mladí chalani, ktorí boli vynikajúci. A my sme dokonca potom rock show sme to spravili tak, že sme sa dohodli so zvukárom, že si spravíme z tých koncertov záznam, vyberieme podľa toho záznamu kapelu, alebo každej kapele jednu pesničku spolu s tou kapelou, ktorá nám aj im sa bude najviac páčiť, že sa zhodneme na nej. A vydali sme dokonca CD-čko z toho rock show. Dnes, podobne ako ja si nepamätám, kedy to bolo, tak dnes to CD-čko takto pamätáme si ho, ale nikto ho nemá. Ako je to niečo ako Kolumbová žena, že všetci o nej rozprávajú a nikto nikdy nevidel. Hej. Ale fakt, zažil som aj to nahrávanie, to tiež bola veľká sranda, preto mám ten festival rád. No. Ale rok, keď sa ma opýtaš, myslím si, že najpravdepodobnejšie to bol rok 99. Ono to je takto. Organizačný tím, ktorý by sa priamo podielal na organizácii toho festivalu, myslím teraz na tej manuálnej organizácii, že byť tam v ten deň, kedy tie 2 dní, kedy sa hrávalo, a ja neviem, byť pri vstupnom, robiť akože kvázi zase organizátorov, bezpečnostnú službu a podobne. Niekoho, kto má pod kontrolou, ty máš toto, ty máš bufety, ty máš kapely a takto. Taký organizačný tým sme nikdy nemali. S chalami sme sa vždy len dohadovali na tom, kto bude hrať a vždy sme sa poradili. Ja na rovinu poviem, ja nikdy som nebol ani muzikant, ani nejaký výnimočný človek, ktorý mal prehľad v týchto veciach. Takže som sa vždy spoliehal na chalanov. Oni mi odporúčali kapely a oni mi odporúčali prvých zvukárov. Myslím si, že prvým zvukárom, ktorý s nami pracoval, bol Rastio Bumbala. Rastio, ktorý došiel s tým veľkým, ja neviem, či to bol 24, také dielo, veľký mixpult mal. Dvaja chlapi to niesli, aj to bolo ťažké. Zlyhávalo to, padalo to celé. Rastio sa učil vtedy zvučiť, dneska je Rastio zvukár, profik. Vtedy sa to len učil a nebolo to nič moc, musím povedať, však Rastio. A veľmi nám pomáhal vtedy s aparatúrou, lebo ešte sme nemali taký výkonný aparát, ani on ako zvukár nemal. Tak nám pomáhal pán Kiš, ja už si nespomeniem, ako sa volá tá jeho firma. To boli ľudia, chlapi z Tesly, to sú roky, kedy Tesla vlastne končila. A to boli tí páni, ktorí v Tesle sa zaoberali výrobou ozvučovacej techniky. A keď odišli z Tesly, tak to robili ako na svoje triko, ako súkromné firmy. Pán Kiš bol veľmi zapálený pre celú tú myšlienku festivalu. Pamätám si, že nám raz stredovými bedňami, myslím, že boli stredové bedne, že neboli iné, nám zapratal celé to obrovské pódium na starom ihrisku, takže vpredu, všade boli bedne po obidvoch stranách a vpredu ostal plac asi naozaj na 3 ľudí a vzadu aj bolo vidno bubeníka. Celé to vyzeralo ako obrovský festivalový, heavy metalový, hej, ten námuk celý. A hralo to ako hralo, keďže to bol len stredy, takže Jurokiš nám mimochodom, ja som to spomínal, to je legendárna vec, na prvom ročníku rock show sme mysleli na všetko, len nie na svetla. Nikoho nenapadlo, že proste príde v istom čase tma a bude treba svietiť, takže my sme nemali svetla. Raz som mal len ozvučenie a naraz sme zistili, že padá šero a na kapeli na pódiu nie je vidieť a s Rózou sme sa rozprávali, že čo teraz? A Juro bol geniálny, tento pán Kiš, v tom, že on behol vedľa do firmy, on tam mal Aviu, ktorou prenášal bedne. Teraz sme tú Aviu, keď došla, tak sme zistili, že ona svieti na úrovni pod pódium, hej, že nie na pódium. Tak sme ešte stihli počas kapely, počas koncertu vymyslieť to, že sme dali také nábehy, ja neviem, či stiehal, alebo z kameňa, alebo z čoho sme to robili. Takže Avia nabehla a tým pádom už svietila na pódium. Krásne na tom bolo to, že síce Avia svietila na pódium, kapely hrali, zistili sme, že motor musí ísť, pretože ináč by sa boli baterky. A celé to, ja neviem, kto poznáte Aviu, kto si ešte pamätáte, to bol naftový motor starý, to čmudilo, bolo to čierne, nedalo sa tam dýchať, to bol zážitok.
Takže pán Kiš napríklad, ale boli potom rôzni chalani, všetci tí zvukári, ktorí sa nám vystredali. Rado Čekan potom z Banskej Bystrice, veľmi šikovný chalan. Nespomeniem si teraz, ako sa volá chlapec z Levy, čo nám to zvučieval. Je mi to ľúto, že si nespomenáme, lebo to bol takisto výborný kamarát. A jednoducho sa toho prestredalo veľa, až sme skončili u Romana Dohňanského, za ktorého sme veľmi radi, že ho máme. Takže to boli takí tí ľudia. No a musím povedať, že organizačne sme to robili v podstate 3 ľudia. To znamená ja, môj kolega, profík, úradník Peťo Vereš a naša kolegynka, ktorá nám síce málo, ale predsa pomáhala, Ľubka Majerčíková. No a potom, ja neviem, zázemie, mestskí policajti ako kamaráti, že tí chodili dávať pozor, lebo sami by sme to nezvládali a podobne. Ale chvála Bohu, to boli také časy, kedy aj tí ľudia, ktorí chodili na ten festival, keď to tak zoberieš, tak výhoda tohto nášho festivalu bola, že ľudia, keď chceli počuť dobrú muziku, aj keď povedzme, že nie je známou garážovej kapely a podobne, ale my sme to vždy tak prezentovali. Keď dnes budete počuť kapelu, ktorú nepoznáte, zajtra sa na ňu možno budete dívať z televízie, dnes na ňu dáte 20 korún, dáte 2 dní festivalu, zajtra už na koncert nepôjdete, lebo ju nezaplatíte. A tak sa nám bežne stávalo, a ešte sme tu mali aj obrovské podhubie kamarátov tých kapiel. Garážové kapely sú práve v tom vynikajúce, že majú kamošov, že majú viac na seba nejakú grupu. A sem chodili ľudia od Levíc, od Moraviec, od Nitry, pretože sa proste to tu celé žilo. A čo bol veľký bonus, vďaka tomu vstupnému, vďaka tomu, že to bolo doma a že my sme končili o tej 22. hodine, lebo v Starej Hriske v podstate v centre, v obytnej zóne, tak nám na festival mohli chodiť deti. Rodičia s deťmi. Aj to bol, aj si potom tí decká vyrastli, a keď už to boli mladí ľudia už postpubertálni, tak sa vždy na to smiali, že áno, Rock Show je festival, kde sme chodili so svojimi rodičmi. Áno. Ja musím povedať, že ja nie som celkom, ako to mám povedať, obdivovateľ hviezd a mňa v podstate tie kapely zaujímajú od momentu istého po moment istý. A keď už to prekročí ten prach, že sa to povedzme dostane do médií, do mainstreamu a podobne, tak oni tie kapely väčšinou zmeknú trošku a už je to pre mňa také vlážnejšie. Hej. Aspoň tak to bolo volakedy. Neviem, ako to dnes funguje. Takže ja si vážim v podstate všetky tie kapely, ktoré tu hrali, aj tie, ktoré neprerazili, aj tie, ktorí sa stali povedzme regionálne legendy. Aj toho Coolio s Desmodom som rád za každé takéto vystúpenie. Ja mal som veľmi rád kamarátov, ktorí tu hrávali ešte pred Rock Show. Mali tu takisto jeden z prvých koncertov, to bol Gladiator. Hrali tu s kapelou Roots Brna a chalanov, boli sme si naozaj veľmi sympatickí, aj potom v tom neskôršom čase, kedy už oni boli známi z médií, tak nerobili žiadne, keď sme ich volali, lebo my sme v istom čase začali meniť trošku dramaturgiu Rock Show. A to bolo aj kvôli tomu, že detská nám rástli aj tí ľudia, aj tie požiadavky. Takže sa Rock Show trošku zmenila v tom, že už tam nehrali len kapely, ktoré boli z toho podhubia hudobného, ale už sme volali aj niekoho, koho sme, by sa dalo povedať, že nazývali, že hviezda. Už v takom čase sme volali naspäť Gladiator, či my nezahrali na Rock Show. Gladiator už tedy koncert nemal iné podmienky ako na začiatku, logicky, ale k nám prišli ako kamaráti nielen za dobrých podmienok, ale aj mali v ten deň hrať ešte niekde inde nejaké 2 koncerty, dokonca neviem, či nie. A napriek tomu povedali, že oni dobrá prídu veľmi radi, odohrali tu veľmi dobrý koncert. Takýchto ľudí som mal rád. No. Ale vravím, ja som sa vždy skôr zaujímal o tie kapely, ktoré boli z toho nižšieho levelu, lebo ja si to stále to tvrdím, stále si to myslím. Na Slovensku je strašne veľa dobrej muziky, strašne dobrých muzikantov, o ktorých ale nikto nič nevie. To je škoda. Ľudia. Ja som na každom Rock Show, ja som mal takú chvíľu, kedy tam je hrozne veľa starostí, hrozne veľa vecí, ktoré treba zabezpečiť. Zvlášť, keď je to o 3 ľuďoch, ako my sme na začiatku fungovali. A vždy som si, na každom jednom Rock Show som si našiel čas, kedy už Rock Show fungovala, už bolo jasné, že všetko je zabenuté. Ľudia vedia, kam majú ísť, kde sú bufety, kde na koho sa majú obrátiť. Kapely už vedeli fungovať, zvukár už bol nabehnutý, hej. A to bol taký moment, kedy už aj sadla tma a ja som si vtedy povedal, dobre, OK, dovidenia.
a prešiel som sa okolo celého Starého Iriska, pomaličky. Pozdravil som sa s ľuďmi, vyšiel som na ulicu, kde zase aj pri tom vstupnom na ľudia stali na ulici a nešli dovnútra, lebo oni proste nezaplatia vstupné. Ale vďaka tomu, ako je Staré Irisko postavené, tak videli. A pre nás zase nemalo význam robiť komédiu z toho, že oni vidia, aj keď nezaplatili, lebo pri tom vstupnom, no. A tak som sa prešiel vždy aj pomedzi týchto ľudí vonku, porozprával som sa s policajtami a potom som si proste len tak sadol niekde pod stromy a díval som sa na celú tú atmosféru a hrozne ma tešilo, že to funguje. To je pre mňa asi aj ten veľký bonus, ktorý tento festival mal. Čo sa zmenilo a ja si tak trošku vyčítam. My sme sa začali v istom momente, sme sa prispôsobovali situácii a tým požiadavkám ľudí. A už som to spomínal, že popri tých garážovkách, kapelách alebo popri tom undergrounde sme začali volať aj komerčnejšie veci. A to si myslím, že na začiatku ešte, dokým to malo istú mieru, tak to bolo v poriadku. Ale tá miera potom stále stúpala a stúpala. Rockshow bolo stále komplikovanejšie, drahšie. Už to bolo náročné, keď ti príde takýto host, takáto kapela, tak už je to náročné aj na tom, že už pozor na zvukárinu, pozor na svetla, na svetelnú show, hej. Už potom pozor na to, že už potrebuješ nejakú videoprojekciu a tu všetko sa nabaluje a všetko sú to náklady, ktoré sú navyše, ale keď sa držíš ako undergroundu, tak ty ich v podstate nepotrebuješ. A už to išlo do tak veľkých rozmerov, za čo zase. Ja si tých ľudí, ktorí to prevzali, po mne vážim. Konec koncov hovorím, sám som s tým trendom začal, ale netušil som, kam to až dojde. A došlo to až do takých rozmerov, že kapela, ktorú ja som 14 rokov s obrovským obdivom s kamarátmi počúval z magnetofónových pások, kapela Sweet naraz stála vo Vrabloch na pódiu na Starom Irisku počas rockshow. A ešte teraz mám zjomňavky, to bol krásny zážitok. Ale ja si nie som celkom istý, lebo to bol taký level, ktorý dosiahol Noro Pavlis ako organizátor, ktorý už bol veľmi ťažko prekonateľný. Ako čo spravíš potom? Už Iron Maiden? Alebo čo už potom, hej? A to už potom nejde, alebo niekoho z tých novších kapiel, ale už svetových. A to už sa celkom nedá urobiť a ty nedokážeš naplniť tie ambície alebo tie požiadavky ľudí. A čo je najhoršie, dosť ťažko im to budeš vysvetľovať. Takže možno bolo treba sa dlhšie držať toho trendu počiatočného, ale čo zase si vážim na všetkých tých ľuďoch, na tých organizátoroch, že či to bol Noro, či to bol Mišo Chrenko so svojou partiou, alebo kdokoľvek, ale vždy tam mali, okrem toho, že už volali aj hviezdy, už volali aj známych muzikantov. Mišo Chrenko je muzikant, ktorý študoval muziku, má kolegov, kamarátov, spolužiakov, takže tomu sa zase ľahšie robila dramaturgia ako nám. Tento zase z iného uhla pohľadu bral. Ale vždy na tom rockshow hrali aj kapely, ktoré boli miestne, to znamená priamo z Vrabel, aj keď logicky vzhľadom na to, o čo išlo ten menší počet, a hrali tu kapely z regiónu. Zase, síce menej ako na začiatku, ale vždy hrali. A vždy sa tu hral, začínalo sa undergroundom, začínalo sa tým spodkom, tým, z čoho to celé potom vychádzalo. My sme rockshow nevymysleli ako dvojdňový festival. Nás dotlačili okolnosti. Pretože keď máš 7 svojich kapiel, keď len 7 svojich, hej, ktoré ti budú hrať. Keď len každá zavolá jednu kapelu. To je 14 kapiel. Keď každej z tých kapiel chceš dať nejaký priestor na hranie a na striedanie, tak je to strašne veľa času a proste my sme sa do jednoho dňa nedokázali vojsť. Tak sme to robili od začiatku ako dvojdňový festival. Teraz sa išlo na jeden deň, neviem, čo je lepšie, je mi to ťažko povedať. My sme dokonca robili, to je zase záležitosť Sekyho Vladasana z januárového prekvapenia, ktorý prišiel z veľkého festivalu jazzovej hudby z New Orleans a povedal mi, ty Juro, predstav si, tam to je obrovský svetový festival, a povedal mi, predstav si, tam o 5:00 na tom štadióne, kde je festival, si už nekúpiš ani zápalky. O 5:00 po obede. A ja môžem, sú ľudia normálni, a potom ako to robia? My o 10:00 končíme a ľudia sú nespokojní, že prečo neťaháme ďalej. On hovorí, stop. Na štadióne sa skončí a potom sa ide do mesta. Hraje sa v kluboch. Takže my sme od 2000, neviem či 8. alebo 9. roku, my sme robili tzv. Nočné stage. Skončili sme na ihrisku v prvý deň festivalový a aby ľudia nemuseli odchádzať spať, lebo bolo 22 hodín, hej, tak sme o 11. cirka začali hrať v puboch.
A dohodli sme sa s miestnymi podnikateľmi, že my zaplatíme časť tých koncertov, my im odporúčime kapely, lebo zase nedá sa hrať, keď si v obytnej zóne a máš tam reštauráciu, tak sa nedá hrať o 11, že ľudia spia a podobne. Takže takýto, tam sa hral folk napríklad, alebo sa tam hrala taká tichšia bluesová muzika a podobne, unplugged nejaký, ale boli zariadenia ako, ja neviem, kino alebo puby, ktoré sú v centre mesta a tam sa dalo hrať. Tak tam sa hralo ska, reggae, hral sa heavy metal. Hej. To sme ešte chceli, keďže keď toto skončí, tak sme chceli, aby ľudia nemuseli ísť spať vôbec, lebo na druhý deň bolo znovu rock show, tak sme ešte chceli robiť potom divadelné show na takom malom námestí pred Mestským úradom, lebo vtedy ešte Čerešťové námestie nestalo. A to malo ťahať do rána. A potom kikirikanie na Starom ihrisku sa malo stanovať, aj sa stanovalo istý čas a v istom počte. Takže až takto to išlo celá tá myšlienka. Žiješ, je to o tom. Stretávajú sa ľudia, rastú deti, generácie, stále to funguje, stále sú ľudia spolu. Zažili sme ťažké roky teraz, keď bol COVID, kedy som chodil po uliciach, na ktorých som nestretol človeka. A aj pred tým covidom, aj teraz. A teraz to o to viac vidno. Že my sme sa síce dostali do nejakého virtuálneho sveta, mobilné telefóny majú apky, o ktorých sa nám ešte pred covidom ani nesnívalo. Komunikujeme cez počítače, že sme predtým nerobili bežne. Ale napriek tomu to najlepšie, čo môžeš zažiť, je to, že sa stretávaš s ľuďmi. A každá takáto príležitosť, kedy sa v meste niečo deje, je bonus navyše. A druhá vec, ja znovu spomeniem Svit, že vďaka tomu, že robíš tento festival, alebo podobné záležitosti, tak nežiješ len v rámci svojho spoločenstva v meste, ale sem chodia ľudia aj z regiónu. Poznajú Vrable, vedia, že Vrable nie sú zapadákov, lebo sem prišli a tam sme boli, tam bola akcia. Sú oveľa väčšie mesta, kde práve to je to. Ľudia sem chodili z Levíc, z Moraviec, z Nitry, Nikančania možno nie zo Šurian, a hovorí nám, že toto je neuveriteľné, vy ste malé mesto a vy tu stále niečím žijete. To u nás to tak nie je. Hej? Takže ešte si robíš aj reklamu svojom mestu, že dojdeš niekam a oni ti povedia, ty si odkiaľ z Vrabel, a oni povedia, tam sa boli. A ty si povieš, že ja som mračan. Sorry, chlapci, za ten mikrofón. Asi neexistuje človek, ktorý by nepočúval muziku a nemá rád nejakú muziku. Ja na rovinu, a ja som to už tu naznačoval, že ja som to rock show nerobil celkom z lásky k muzike. Ja som to robil z kamarátstva, z tých ambícií, aby sa o meste vedelo, z tých ambícií, aby sme sa stretávali. Čiže mne primárne pri rock show o hudbu nešlo. Išlo o partiu. A to vyšlo. Ale keď sa mňa pýtaš na muziku, OK, ja som rastol na Svit, som tu spomínal. Ja neviem, Nazaret, Deep Purple, Zeppelin, to boli tie veci, potom Iron Maiden. Takže ja som počúval skôr takúto muziku. Len keď ako ide ten vek, prídu deti, už sa ukľudníš sa, už potrebuješ to, nemáš toľko času a podobne. Ja dnes napríklad skôr počúvam mäkšiu muziku, ako je to, čo som spomínal, ako je hard rock alebo metal, alebo nejaký punk. Ja dnes skôr počúvam asi folk a možno blues a mám rád jazz. Takže preto napríklad okrem rock show sme založili aj jazzový festival, ale to už je iná téma. Dobre, a to je všetko teda? Vidíme sa na rock show.